Volám sa Chris. Pochádzam z USA, pár hodín južne od Los Angeles v Kalifornii. Podľa toho, čo mi povedala stará mama, keď som mal 5 rokov, môj otec odišiel a nechcel dieťa. Moja mama ma porodila, ale tiež nechcela dieťa. Po 6 mesiacoch, ako mi hovorí stará mama, sa mamina modelingová kariéra pozastavila, pretože otehotnela. Prešla pôrodom, neviem, či to bola popôrodná depresia alebo čokoľvek, čo žena prežíva po tom, čo má dieťa. Keď som mal 6 mesiacov, hodila ma do kontajnera v miestnej štvrti cez cestu a odišla, aby si mohla žiť svoj život. Suseda vyšla von vyhodiť smeti a začula plakať dieťa. Zodvihla ma a povedala: Bože môj, poznám toto dieťa, poznám jeho mamu. Čo robí toto dieťa v smetiach? Suseda si ma vzala k sebe a zavolala mojej starej mame hovoriac: Mám tu tvojho vnuka a nepustím ho nikam, kým sem neprídeš. Stará mama sa o mňa starala od tých 6 mesiacov, až keď som nemal 3,5 alebo 4 roky. Potom stará mama ochorela a bola skoro rok v nemocnici. Počas tejto doby som bol na niekoľkých miestach a nakoniec som skončil u sestry, ktorú moja mama najviac nenávidí. Môžete si domyslieť, že to bola hrozná domácnosť. Zaobchádzali so mnou strašne. Je ironické, že sme chodili do kostola každú nedeľu a niekedy aj v strede týždňa. Boli takí svätí, v úvodzovkách, ale vyberali si z Biblie, čo sa im hodilo. Je tam jeden verš, kde sa hovorí: ušetri prúd, pokazíš dieťa. Takže to brali tak, že majú plné právo ma byť kedykoľvek chcú, pretože to znamená, že pôjdu do neba. Kedy si som počítal, ak som prešiel týždeň bez výprasku, bol to úspech. Boli časy, keď som mal kopu modrín a škrabancov a učitelia sa pýtali, či mám doma problémy. Bol som doma tak vystrašený, že som povedal nie, pretože som si myslel, že ak poviem niečo a vrátim sa domov, dostanem ešte viac. Bál som sa Boha? Do pekla áno, bol som vydesený z Boha, toho Boha na nebi, ktorý je ako: zabijem ťa a budeš horieť, budeš mučený celý život, tvoja duša nikdy nenájde pokoj. Chodili sme do toho kostola každý týždeň. S mojím domácim životom a mojimi myšlienkami o náboženstve som bol už poriadne pomotaný. Cítil som, že nemám nič. Povedal som si: som rozhodnutý vychovať sa sám seba, pretože tu nie je nikto iný, kto by to pre mňa urobil. Musel som sa doslova učiť o živote len pozorovaním a skúsenosťami. Pre mňa v mojich očiach som už bol dospelý, vo veku asi 15 rokov. Cítil som sa pripravený na život, nemusíte mi nič hovoriť. Zostával som vonku, ako dlho som chcel, vracal som sa do domu, kedy som chcel. Potom som začal vážne zaostávať v škole. Sedel som na promócii v hľadisku, pretože som nezmaturoval. Po strednej škole moji priatelia začali napredovať v živote. Ja nie. Oni mali ľudí, ktorí im pomáhali napredovať a dávali im aký len malý impuls, ale mne nie. Keď oni získavali prvé byty, prvé domy, prvé autá a všetko ostatné, ja som chodil na sociálny úrad, snažil som sa získať $200 mesačne, chodil som autobusom. Hambil som sa povedať ľuďom, že potrebujem pomoc. Hambil som sa povedať ľuďom, že chodím autobusom, že nemám peniaze. Hanba viedla k depresii, ktorú som mal ako dieťa. Bol som taký deprimovaný, že som otupel. Vyskúšal som všetky tabletky, ktoré som mohol. Pil som každý deň. Lekársky sirup proti kašlu, ten ma potom znudil. Vrátil som sa pitiu, to ma tiež znudilo. Tak som skúšal rôzne veci a myslím, že som našťastie nikdy nemal návykovú osobnosť, tak som sa len vecami nudil a chcem sa robiť niečo iné a nové. Nemohol som sa na nikoho spoľahnúť v mojej rodine. Rodina, ktorú poznám, nechce, aby som v živote niečo dokázal. Tak som si pomyslel, idem preč odtiaľto. Išiel som na vlakovú stanicu a zaznamenal som čas každého vlaku, ktorý prešiel. Len som tam stál, pozeral som sa, ako prechádzajú a sledoval som čas, aby som vedel, aby som si mohol vybrať čas, ktorý skočím. Vyberiem si tento čas a tento deň na skok pred vlak a čokoľvek sa stane, stane sa. Je mi to jedno, čo môže byť horšie ako tu a teraz. Hádal som sa s jedným z mojich priateľov a toto bol jeden z mála priateľov, ktorý vedel, čím prechádzam. Takže oni tak trochu vedeli. Mal som predstavu. Keď som odišiel, asi mali predstavu, že to idem urobiť, tak ma nasledovali. Keď som bol asi 50 metrov
od železničnej trate. Počul som trúbenie auta a pomyslel som si, do pekla, tam ide môj plán. Teraz musím vymyslieť niečo iné, úplne iné. Som si myslel, že ma prišiel zachrániť a pokazil mi plán. Tak som nastúpil do auta. Si predstavte, v tej chvíli mi zavolala mama. Teraz volá? Aký čas si vybrala na zavolanie, práve keď sa chystám zabiť sám seba? Nerozprával som sa s ňou roky, ani neviem ako dlho. Možno som si myslela, že sa chce ospravedlniť. Toto by malo šancu zmeniť môj pohľad na všetko. Hovorila, tvoja stará mama povedala, že si ma hľadal. Lebo som sa aj pýtala, ako dostala moje číslo. Tvoja stará mama mi dala číslo a povedala, že sa na mňa pýtaš a ja ti volám povedať, že ťa nechcem, nie si môj syn. A zložila. Povedal som OK, pozrel som na telefón. Nikdy si nebola. Stiahol som okno, vyhodil telefón. Všetko, čo viem, je, že sme zabočili doprava a pokračovali ďalej a potom som sa pozrel na priateľa, čo bol za volantom a len som si zamrmlal pod fúzy. Do ryti s tým. Otvoril som dvere a vyskočil som. Bum, hlava narazila na betón. Pomyslel som si, že to bolí. Nebol som si istý, či to bolí. A potom, poďme domov. Ale bolo ťažké vstať. Niečo ako ja by som to nerobil, keby som bol tebou. Niekto mi to hovorí. Tak som sa snažil vstať. Snažil som sa vytiahnuť tak silno, ako som len mohol a použil som všetku svoju silu, aby som sa vytiahol hore. Potom som sa pozrel dolu. A vidím ležať telo. Je to moje telo. Zahráva sa so mnou moja myseľ? Chcem ísť domov. Urobil som asi 3 kroky. Všetko bolo iné. Spomalený pohyb. V ďalšej chvíli som si pomyslel, ako sa toto mohlo stať? Cítil som prítomnosť. Bolo to silné. Nedal sa to porovnať ničomu, ani k zasiahnutiu bleskom. Bola to dominantná sila. Mal som v hlave kopu otázok a presne v takom poradí, aké v mojej hlave boli hneď zodpovedané. Premýšľal som, kto si ty? Prišla hneď odpoveď. Dovol mi predstaviť sa znova, som Boh. Áno, som skutočný. Áno, anjeli sú skutoční, sú darom odo mňa. Chceš ich stretnúť? Neveril som v anielov, tak som povedal, nechcem, jednoducho neverím v tie veci z televízie, pomyslel som si. A potom to bolo, ako keď sa objaví premietacie plátno. Vidíš ženu kráčať ako prostitútku, ide okolo. On hovorí, milujem ju. Vidíš toho chlapa v obleku s aktovkou, ide si za svojím. Boh hovorí, milujem ho. A potom vidíš toho chlapa na skateboarde s jointom a Boh hovorí, milujem ho. Čo som si z toho vzal, bolo, že chcel, aby som vedel, že ak si myslíš, že nie si dosť dobrý, vec, že si, pretože milujem všetkých. Potom hovorí, pôjdem na koniec sveta, aby všetci boli so mnou. On doslova pôjde na koniec zeme pre nás, len aby sme mohli byť s ním, pretože nás tak miluje. Povedal som, čo mám robiť, keď sa vrátim na zem, aby si ľudia nemysleli, že som blázon. A on hovorí, choď a povedz všetkým, že ich milujem. Nevidel som ho vôbec, len som cítil. Klakni si na koleno a potom ma objíme. To objatie bolo veľmi, veľmi pevné a bezpečné. Nechcel som ho pustiť. Prvé, čo ma napadlo, bolo, Bože môj, nezaslúžim si byť tu. Dostaň ma odtiaľ, to nie som dokonalý. Nechaj ma ísť byť dokonalým. Zmenilo sa to na nepusť ma z tohto objatia. Cítil som, že sa o mňa niekto stará. Prvýkrát. Nebol som na to zvyknutý. Rozhodne som nebol zvyknutý na to, že sa o mňa niekto stará úprimne a bezpodmienečne. Ale to objatie, jeho starostlivosť bola jemná, oveľa viac ako jemnosť ženy. Takže je to ako oboje a všetko v jednom.
Preto tomu hovorím jednoducho zdroj. Nevolám ho ani on, ani ona, len tomu hovorím to. A teraz som zrazu vo vzduchu. Vidím oblaky, kopu anielov lietajúcich všade. A potom tam boli dve bytosti. Mal som pocit, že ich poznám, ako keby som ich už stretol. Zdalo sa, že sú mi povedomí a ako keby som ich poznal celý život. Pozeral som sa na nich, ako pozerám na reálnych ľudí tu na zemi. Ten na mojej ľavej strane mal spokojnú, blaženú tvár. Nedostal som šancu sa na neho lepšie pozrieť, pretože z neho žiarilo toľko svetla, bolo to ako pozerať sa do slnka. Potom sa pozriem doprava, tento je viac ľudský, ako čokoľvek iné. Ľudská tvár, kučeravé hnedé vlasy, modré džínsy, hnedé sandále s červenou flanelovou košelou a rukávy mal vyhrnuté po lakte. Tak hovorí, máš toho toľko urobiť pre toľko ľudí. A ja mám a oni hovoria, pozri sa dolu. Tak som sa pozrel dole. Vidím tam svoje telo ležať, vidím priateľa, s ktorým som bol, vidím sanitky. Len som cítil túto veľkú naliehavosť vrátiť sa na zem. Ten na mojej ľavej strane bol frustrovaný. Spýtal sa prísnym hlasom. Si istý, že sa chceš vrátiť? Ale myslím, že nebol nahnevený na mňa, bol rozrušený z toho, čo sa mi stalo v živote. Toto bola moja šanca povedať. Nie, končím tu, nevrátim sa. Ale z nejakého dôvodu som cítil túto obrovskú zodpovednosť alebo nutkanie. Použijem slovo nutkanie. Vrátiť sa. Keď som povedal dobre, vrátim sa, bolo to ako žmurknutie oka. Zobudil som sa o 2 dní neskôr v nemocnici. No len si pamätám, ako ma volali zázrak a hovorili, mysleli sme si, že si mŕtvy. Nemysleli sme si, že sa vrátiš. Povedali, že som krvácal ani neviem koľkokrát a povedali, že tam nebolo nič, bol som preč. Deň, keď ma skutočne prepustili z nemocnice, vyviezli ma na vozíku k autu, pretože som nemohol chodiť, nemohol som rozprávať, nemal som zmysly, žiadne, všetky veci boli preč. A pozrel som sa hore na oblohu a videl som horu. Videl som jasnú oblohu, je tam slnko, horizont, všetko bolo jednoducho dokonalé a vyzeralo to inak. Vedel som, že tam vonku je niečo dobré a Boh, ktorý je milujúci a starostlivý a nesúdi nás. Vtedy som vedel, že Boh je skutočne ten pravý Boh. Odvtedy som už nikdy necítil strach zo smrti, všetko sa zmenilo. Jednoducho som vedel, že musím nájsť pravdu. Tak som začal čítať všetky možné veci na Google, ako pravda o náboženstve, pravda o Biblii, knihy, ktoré sa nedostali do Biblie. Viete, chcel som vedieť kopu veci, prečo sa tieto informácie nedostali do Biblie, prečo si ich prečítať, snažil som sa nájsť pravdu. Zmenil som svoj pohľad na smrť. Zmenil som dokonca aj svoju kariéru, predtým som robil ťažkú fyzickú prácu, pracoval som v nákupnom centre, v obchodoch s oblečením, rôzne iné. Teraz som začal pracovať s deťmi so špeciálnymi potrebami, pretože som nejako pocítil, že sú bližšie k Bohu ako väčšina ľudí. Cítil som, že deti so špeciálnymi potrebami nikdy nezískajú určité životné zručnosti, ktoré ľahko nadobudne veľa iných detí, ale duchovne sú tak prepojené. Tak som chcel byť poblíž detí, ktoré sú tak prepojené. Samovražda je skutočná a veľa ľudí nikdy nezažije skúsenosť, akú som mal ja. Keby som nemal svoju skúsenosť, pravdepodobne by som zostal len ďalšou stratenou dušou tam vonku. Mal som jednoducho šťastie, že som sa mohol vrátiť a povedať ľuďom, ktorí majú samovražedné myšlienky, že Boh, zdroj, vás miluje a je niekto na svete, kto vás tiež miluje. Musíte len otvoriť ústa. Je tam niekto, kto vám pomôže. Ja som sa príliš hanbil vôbec o tom hovoriť. Čo priemerný samovražedný človek cíti, nedokáže hovoriť o svojich problémoch. Hovorím, že je tam niekto, komu na vás záleží. Nehanbite sa. Jedna vec, ktorú vždy hovorím, situácia, ktorú môžete mať v živote, ak zmeníte svoje myslenie, môžete zmeniť svoj život. Zmente to, čo cítite o sebe a potom uvidíte, čo sa stane. Myslím, že účelom života je získavať skúsenosti. Učiť sa na tejto ceste, zlepšovať sa, pracovať na sebe, robiť chyby, poučiť sa z nich a potom napredovať. Napredovať k nášmu ďalšiemu životnému cieľu, našej ďalšej duchovnej ceste.
prejsť lekcie a získať ponaučenia zo života, aký sme žili.